Čaute ľudia, je to Zomreka, dneska sa dáva Prizulea challenge, môžeme požiť iba pickaxe. Je to teraz dáva pickaxe 250 a ho to stočí, takže je to veľmi super. Takže určite mi dávajte odber, aby sme mali viac odberateľov, aby sme dosiahli 400 odberateľov. A vidieť na Mako 4 očkami, kde video, kde som s tým točil. Takže keď vás baví lebo môžete si to kúknúť, tak poďme na to. OK, takže dalo nás to do hry, takže budeme požiť iba pickaxe, ale musíme si vidieť, že máme ten medailón. OK, máme, takže to znamená, že tieto veci, čo máme, tam môžeme ostočovať, ale nemôžeme zabíjať typku, tu môžeme ísť kladivom, epickým head, ale nemôžeme nič zabiť, takže ideme s pickaxom. A platí to tak, že keď dáme aspoň jeden win, tak počíta sa hlas, že už sme dokončili challenge. Keď nedáme ani jeden, tak máme smolu, musíme ísť odznova, je to vlastne tak, jak si myslíte, kam otočí ma to, alebo ma to zabije. Nie, ono ma to... Hitlo na to? Nehitlo, dobre, to je super zatiaľ. OK, typečok asi yes. Môžete práve vidieť, že tu dáva to 250, boom, dead. A hlavne práve solička, akože doberiem si asi ešte jedno. Aby som, to už platilo, že nemám nič inventári, vlastne tak dobre, máme. Dám si big shield, aby som mal viac. Máme 250, lebo toto sú zero buildy. Akože bral by som Prizulea Cup, keby sa, alebo Prizulea Lankety, to by bolo super, aby sme mohli mať Unreal. Podľa toho, jakí tipsy by tam boli. Asi tu máme dobrých nubákov, ale chcel som aspoň iného dávaného typka. Áno, seka nám to, no to nevadí, to nám vôbec nezastaví. A máme taký efekt pekný, máme normálne lúžové ruky, na lúžový skin to veľmi super, zaskúšal som to už. Nemám veľmi lúžov a mám taký Galaxy. OK, takže typečkovia sú to, alebo typečka, alebo typeček. OK, je to aspoň jeden, to je super. Môj cieľ je aspoň mať 6 kg, a máme zatiaľ 2. A tak bude tretí, bude alebo nebude. OK, seká nám to celé veľmi, ale vidím typečka a to je nubačik. Dúfam aspoň. Tak by som nechcel mať reálneho typka. No asi to je. To není, je skôr knok. OK, 250 a posledný, kde je tu? OK, máme 5 kg, takže posledný kill a splnili sme moju challenge, aby sme to dali. OK, big shield mám už posledný. OK, takže teraz si našetlím big shieldy, ktorý som aspoň ešte 12. Akože typečkovia sú tu už iba 17, keď nepočítam mňa. Boom, OK, jem. OK, zatiaľ tu nič, iba tam šuťa tipsy, ale... A toto si dáva, akože toto môžeme mať na healy. Ale ak sa týka, toto nemôžem, teraz vyhodím. Keď sme nemali medailón, tak challenge by už nemohla byť, lebo by som nechcel vyhodiť, ja som ho v minulom videjku hovoril asi. Mám 250. Poď. Dobre, 250. Ďalší, máme už sme splnili výzvu. Ďalšia výzva je 10 kg, budeme to tak robiť. Akože double kill to som ešte nemal. Mytický scout, to by som nechcel odpúšťať, ale musíme, lebo to je challenge. OK, ďalší knok. A banána teraz skladil, aby sme pošli head, lebo tam ideme typka. Iba jeden typeček, ale máme 10 kg, takže sme splnili ďalšiu challenge. Akože neviem, ale chcel som tam aspoň 12 kg. To je môj cieľ teraz. A keď vidím, že koľko je typkov ešte, veľmi si tomu nevelím teraz. OK, ešte jeden. Ostočí ma, to mi ublalo HPčka, idem mladšie headku, nahylujeme sa rýchlo. A ideme okamžite, ale okamžite fajti, lebo chceme mať killy, to je jasná vec. Keď to nesplníme, tak nevadí, chýba nám už iba posledný kill. Ale potom by som nájsť aspoň big shit dajaký. Iba neviem, či tu je. Takte aspoň. OK, máme. OK, lekárnička tu hneď mením. OK, taký typečne mi poslal a toto uvidím, kto to je ešte. Neviem, či to je môj fanúšik alebo nefanúšik. Či ma pozná, alebo... Nice, dali sme to.
posledný typeček plodí mňa a to či to nie je ten novskin. Dobre, je to, nevadí. Iba ťažké by bolo, keď sme natočili challenge, že môžeme použiť iba exotiky, lebo exotiky padajú až na konci. Au, poď. Nevadí, takže ideme na ďalšiu, nevadí, nedali sme win, akože nám typeček emotuje. Dobre, takže poďme na ďalšiu hru, pokus číslo 2. OK, takže sme tu, ideme ďalšie na inú lokáciu, ale toto by sme už musíme tu dať. Na síly musíme toto dať. OK, skáčeme, máme zase ten medailu, ale ja už idem hneď fať, lebo nezáleží mi teraz od kill, ale musíme dať win. To je môj cieľ. OK, typeček, OK, kúšo mi to buglo, to nevadí, neublalo mi tu nič, HPčka. OK, takže kúšu počkám, nevidím nejakých typkov tu, ale viem, kde by mohli byť typci, takže ideme za nimi. OK, typeček, vidím. Nechcem teraz reálne NPCčka mať. Alebo skôr reálnych typkov. Toto hneď musím vyhodiť. Hľadám. Ale ten aha, to nie je kuflík, škoda, už som si myslel. Keby to som pridal, akože to by sa mohlo šutiť s tým. Iba, že keď by bol reálny typek, táto by sa veľmi nie, toto nechcem mať na noha, dobre, nemám to už. OK, typeček ma na šťastie nehitol, lebo asi posledná sekunda chyba by ma hitol. Toto asi by mohol byť reálny typek. Zase nič. Neviem ako vy, ale ja mám prizvoj, ale ešte totálnych, ale ešte najväčších nubákov asi na svete, ktoré neexistujú. OK, máme to head. Akože na boj ani nemusím, lebo ani nám to netreba teraz. Akože určite sa môžete na moje iné videjka, ako keď sme točili prizvoj a keď môžeme použiť iba lukavice. Tá challenge ma akože najviac zo všetkých bavila, lebo bolo to docela fajn, akože keby sa to vrátilo naspäť to prizvoj, by som to ešte viac hral. Alebo to Petroja, to by som ešte navezala a poďte Petroja a Reloady. Na budúce videjko by malo byť podľa všetkého Petroja, keby nebyl nic nové to prizvojal. OK, typeček tu je. Zase nevidím typkov, pre mňa to nie je dobré. Máme zatiaľ 3 killy, keď to vidíte. Nie, toto nenavidím na nohách, to je taká somalina. Akože by som bola aj to celá na šaty, keby ma takto zabil s pickaxom. Bum. Kvalitnačka. Yes. Máme nový level a nový typeček skapal. Neviem, či sú tu hráči, alebo môžu tu byť aj hráči, ktorí nevedia hrať a chceli by sa naučiť, neviem teraz. Akože ten skin sa mi veľmi páči, čo mala tá typečka. Ten skin by som si docela veľmi chcel kúpiť. Reálny typek. Nice. Ja rýchlo musím utiecť, alebo dám sa lekaničku toto, však typeček je fake, aj tak. Takže to nám vôbec nevadí, nezastaví nás nič. OK, healy, OK, ideme hneď. 250, ďalšie 250. OK, máme už 11 kg, takže za taký malý čas 11 kg, nie, toto nenávidím na nohách. Všetko to ničí na jeden klad, zničí to aj stolom na jeden klad. Môžete vidieť, že to zničí práve teraz stenu na jeden klad. Akože takedy som ničil benzínky, ale ešte úplne najľahšej, ale teraz to ani... Keby toto bola benzínka, tak by som to robil, ale ešte totálne furt. Nie, na nohách toto by už mohli slúšiť, iba pre mňa aspoň. Lebo ja to najviac na svete nenávidím. Jednu vec nenávidím a to je práve táto. Typečka. OK, už nepošila pike, už som si myslel. OK, musím hodiť a čo typečka má? Ďalšie kladivo, 3 kladiva, neviem na čo mi to je, ale... Tak, akože kladiva namiesto toho, tamto už je ďaleko. OK, takže poslední dvaja tipsy, a keď to dáme, tak máme challenge splnenú. OK, vyberám. Toto by som mohol si zobrať namiesto toho. Poď. Teraz je najhoršie, že nemôžem nič používať zbrane, lebo teraz by som ich vyšutil už. Iba neviem, kde sú, tu sú, dobre.
Kamo, keď typeček sa nenahuje, tak mohol by som im skočiť do fajtu, aby som im mohol vyfať obidvaja. Obidvoch, tak. Ok, vám mi to kúšo laguje. Posledný typek asi. OK, takže challenge máme splnenú. Dúfam, že sa vám toto videjko páči, nezabudnite like, odvoj chyba na poslednú, tak čaute.